Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. Prvá téma. Čoraz viac ľudí sa sťahuje z miest na vidiek, aby zažívali menej stresu a pokojnejšiu existenciu. Problémom však je, že takmer každý desiatý z nich po presťahovaní sa zistí, že trpí, teraz pozor, alektorofóbiou, čo je strach zo sliepok. No ty vieš, už vidím. To je úvodná téma, aj téma dobytky, čo so sliepkami. Pani Olga, ježiš, to znelo blbo, že to... Ale musím dámu prvú predstaviť, pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Kohúti. Miša Satmári. A kuriatko. A Tomáš Hudák. Vajíčko. Ja viem napríklad tako, dalo by sa niečo šeličo sexistické povedať tu na, pri tejto téme, ale nie, lebo ja som gentleman. A naozaj pri tejto téme asi spomínam, že my sme mali chalupu na dedine a my sme tam chodili autom a my sme mali takú starú MBčku a pamätám si, že sme sedeli 4 deti vzadu, nepriputané, niektoré aj oproti. A viem, že otec potom, keď sme dorazili na ten dvor dedinský, tak on otvoril nám dvere a my sme odtiaľ povypadávali a ja som videl tie pohľady tých sliepok v tých kurníkoch na nás a jak pozerali, že, a tak som videl na nich, ak si hovoria, že dohaj, a to v akých podmienkach prevážajú tie deti. No. Ale keď hovoríš, ako sa tie sliepky na vás pozerali, to je naozaj zvláštne. Ja sa nečudujem, že sa ľudia boja. Niektorí teda boja sa sliepok, lebo sliepka, tá má na hlave oči tak, že z jednej strany, z druhej strany. A ona vidí rôzne veci naraz, to je strašné. Preto sa aj ľudia ich boja, lebo ona vidí aj za roh, a keby ešte tak vedela rozprávať, to by bolo hrozné. Ale už stáročia ľudia uvažujú o tom, či bola najskôr sliepka a potom vajce. A pritom toľko záhad dáva táto naša príroda. Ja som bola s môjim vnukom v zoologickej záhrade a on sa opýtal, že prosím ťa, zebra to je biele zviera s čiernymi pruhmi alebo čierne s bielými. A myslím si, že naozaj sa to ťažko zistí. Príroda. Príroda. Škoda, že si sa ma neopýtala. To je obyčajný kôň v pyžame. Ale, a prepáč, nie, ty si dáma, teda prepáč, zase nemyslel som, že na slepačiu tému. Ale ja v podstate poviem na slepačiu tému, lebo ja môžem hovoriť. To si vyprosím, čo si povedal teraz. Ja ti rozumiem. Žijem dlho už v Devinskej Novej Vsi a tam... Keď sme sa prisťahovali pred tými 20 rokmi, tak bolo veľa. Naozaj to každé ráno bolo počuť tie sliepočky. Mm-hmm. A teraz je tam skôr opačný problém, že sa vytratili. A akurát som sa nedávno úplne vážne so susedkou na tú tému rozprávala. A ja hovorím, a kde sa podeli, hovorím, tie sliepky z vedľajšej ulice, veď ich už vôbec nepočuť. A ona mi úplne vážne, no však sa odsťahovali. Kata do Šamorína a Julča do Ivánky. Ale my sme ich tak občas aj sme ich tak občas volali, no. Ja by som chcel poradiť všetkým tým, ktorí majú strach zo sliepok, tú elektrofóbiu, že dá sa to prekonať. Ja som to tiež mal, ale začal som študovať sliepky, lebo oni majú vraj veľmi vyvinutý mozog. Tak som to študoval. A v zásade som prišiel na to, že treba sa im prispôsobiť. Treba ísť líhať so sliepkami, vstávať so sliepkami a dokonca ja som už začal nosiť aj vajcia. No ráno, je to cesta. No. A ráno kikiríkaš. Ja by som sa bál sliepok tiež. Ja si myslím, že musíme sa báť. Lebo uvedome si jednu vec, že tie sliepky, si predstavte, že čo my robíme, hej. My prídeme k tým sliepkam, zoberieme vec, ktorú oni len krátko predtým vytlačili cez zadok. Zoberieme ju, takto ju nesieme, len aby nám nespadla.
umyjeme ju, uvaríme si to a spapáme to. A ja keď som si predstavoval, že keď sa na nás niekde z hora pozerajú tí mimozemšťania cez tie ďalekohľady, čo si oni myslia, že kto tu je ten pán, ktorý tomu vládne celému na tejto zemi. Počujete, oni prídu, oni sa budú so sliepkami radiť, že čo urobiť s nami. A myslím si, že nám urobia presne to, čo robíme my.